Tadá, naši traja hráči. Peter, dobrý večer, vítajte. Dobrý večer, prajem. Vítam Igora. Dobrý večer. Aj Martina. Dobrý večer. Tak, jeden z Bratislavy, druhý z Bratislavy, tretí z Malinovej, to je okres Prievidz a poďme postupne. Peter, aj rodinný Bratislavčan? Áno, rodinný Bratislavčan. Momentálne žijem v Petržalke. Petržalčan. Tam ste sa aj narodili, aj tam žijete celý život? Pôvodom som z Rače, ale už som sa teraz prisťahoval do Petržalky. Grafik a webdesigner. To je pekná práca, taká tvorivá. Áno, baví ma táto práca. Aj som študoval grafiku. Teraz som prešiel na web, takže baví ma to. Ak sa dá prezradiť, čo ste také zaujímavé robili v ostatnej dobe? Ja sa starám o našu korporátnu stránku, tak vyrábame externé banery, online marketing. A to je vlastne práca každý deň, nie? Áno. Stále musíte niečo meniť. Igor je tiež Bratislavčan, sieťový inžinier. To mi musíte trošku vysvetliť. Tak venujem sa dizajnu počítačových sietí, vlastne čo pod to spadá konfigurácia routerov, firewallov, switchov a podobných. My by sme sa veľa o práci asi neporozprávali o vašej. Asi by som tomu veľmi nerozumel. Našli by sme niečo spoločné? Aha, máte tu, že vysokohorská turistika so značnou mierou improvizácie. Čo to znamená? Tak nevždy sa držím toho chodníka značeného. Už ste sa aj stratili niekedy, ale? Áno, aj to sa podarilo, ale vždy som sa našiel. Tak pozor na to. Dnes sú samozrejme tie možnosti v našich inteligentných telefónoch, ale nevždy a všade je signál. To je zas pravda. Martin, teda spomínal som tu Malinovú, je to najmladší súťažiaci, skončil biologický odbor. To znamená, že čo robíte? No, momentálne si hľadám prácu a predtým som pracoval v korporáte, kde som vlastne využíval cudzie jazyky, anglicky, francúzsky a podporoval som zákazníkov. A tá biológia je vám vo vašej práci zhruba na čo? No, to mám ako záujem vlastne, dá sa povedať. Aha, také hobby. No dobre, tak uvidíme, že možno sa to bude hodiť v našom kvíze. Držím vám palce, nech sa páči, štartujem prvé kolo. Na úvod otázka, poznáte, ako to tu u nás funguje? Áno, poznáme. Takže to len veľmi rýchlo zhrniem. Prvé kolo znamená 8 otázok, k ním vždy 4 možnosti odpovede. Keď zaznejú, môžete sa prihlásiť za správnu odpoveď 5 bodov pre seba, za nesprávnu 5 bodov pre súpera. Prvá otázka. Keď človek chodí spať so sliepkami, znamená to, že chodí spávať veľmi A. skoro, B. zriedkavo, C. neskoro, alebo D. potichu. Všetci ťukajú a Igorovi sa to podarilo. A. skoro. Skoro je správna odpoveď. Áno, ide o idióm, čiže o ustálené slovné spojenie typické pre konkrétny jazyk a väčšinou sa nedá doslovne preložiť do iného jazyka. Samozrejme, ten, čo chodí spávať so sliepkami, chodí spávať skoro. Igor, nech sa páči, vaše body. Druhá otázka. Kučišdorská dolina v Malých Karpatoch je súčasťou mesta A. Pezinok, B. Modra, C. Malacky, alebo D. Nové Mesto nad Váhom. A. Opäť je to Igor, turista. A je to Pezinok. Aj ste tam boli? Áno. Prešli ste to už. Dobre, tak potvrdené. Správna odpoveď. Rekreačná oblasť Kučišdorská dolina sa nachádza pri historickej mestskej časti mesta Pezinok, nazývanej Cajla. Blízko nájdeme aj priehradu, ktorá nesie rovnaký názov ako samotná dolina. Ďalších 5 bodov pre Igora. Zatiaľ 2-krát úspešné prihlásenie. Uvidíme, kto bude tretí. Tu je tretia otázka. Ktorá z týchto hodností je vyššia ako kapitán? A. desiatnik, B. poručík, C. rotmeister, D. major. A. Petrovi to vyšlo tentokrát. Tak je to major. Major je nad kapitánom? Áno. Je tu myslím, že o jednu hodnosť, hej? Sedí to? Sedí to. Bol som na vojne, poznám. Tak, máte pravdu, áno. Major je policajná a vojenská hodnosť. V slovenskej armáde patrí k vyšším dôstojníckym a je to 4. v policajnom zbore, dokonca 5. najvyššia dôstojnícka hodnosť. Hodnosť je vyššia ako kapitán a nižšia ako podplukovník. Dobre, nech sa páči vaše body. 5-10-0, skúsi sa Martin zapojiť, ak bude mať šťastie, teda samozrejme, a podarí sa mu prihlásiť. 4. otázka. Ktoré mesto v Maďarsku je počtom obyvateľov druhé najväčšie? A. Segedín, B. Budapešť, C. Debrecín, alebo D. Miškovec. Martin to skúsi. Tak skúsim dať C. Debrecín? Bol to iba taký pokus? Tip.
Martin vyšiel. Áno, dobre. Zariskoval správne. Mesto s viac ako 200 000 obyvateľmi sa nachádza blízko Rumunska a Ukrajiny. Leží vo Veľkej Dunajskej kotline v blízkosti významného národného parku Hortobáť. V meste je druhé medzinárodné letisko a prestížna Debrecínska univerzita. Martin, vašich vytipovaných 5 bodov. A máme to 5, 10, 5. Nech sa páči, ideme na 5. otázku. Ktorou hudobnou značkou v notovom zápise určujeme ticho, čiže miesto, v ktorom neznie nástroj alebo hlas? A bodkou, B pomlčkou, C krúžkom alebo D prázdnou notou. Kto z vás má hudobné vzdelanie? To by sa teraz hodilo. Martin si to tak... Skúsim B. Bčko? Opäť pokus? Chodili ste niekedy na hudobnú? Áno, chodil. Na ten prvý rok, tá teória. Teória a potom bola prax. A na aký nástroj ste chodili? Na gitaru. Na gitaru. No tak predtým, než ste začali na tej gitare hrať, tak ste museli vedieť, že pauza sa označuje pomlčkou. Áno. V hudbe zaznamenávame dobu, počas ktorej neznie tón hudobného nástroja alebo spev pomlčkou. Pomlčky majú svoju dĺžku, rovnako ako noty. Celá pomlčka má 4 doby, polová 2 doby, štvrťová 1 dobu, osminová pol doby a 16-nová štvrť doby. To len na doplnenie tej zaujímavosti, o ktorej hovoril Martin. Nech sa páči vaše body. Dvakrát typol, dvakrát to vyšlo, takže 5, 10, 10. A ideme na 6. otázku. Prípona internetovej domény pre Írsko je po A IE, B IS, C IR alebo D IL. A Peter to vie toto? IR. IR? Má niekto nejaký iný nápad alebo návrh? Ešte by to mohlo byť IE. IE? Aj to je. To je len typ. Ale aj to je. Taká je pravda. Ačko bolo v tomto prípade správne. Doména IE naozaj patrí Írsku. Ak by ste chceli mať webovú stránku registrovanú s touto doménou, musíte splniť niekoľko podmienok. Jednou z tých bežných je napríklad doklad, že máte buď írske občianstvo alebo v Írsku podnikáte. K 31. marcu 2022 bolo registrovaných približne 330 000 domén s príponou IE. Takže už to vieme všetci. Igor si to iba typol? No tak bolo to dosť akože nejednoznačné. Mohlo to byť aj to Ačko, aj to Cčko, takže IE, áno. Radšej som sa neprihlasoval. Dobre, správne. Urobil to za vás Peter a nahral vám body. Nech sa páči. Igor, Martin, po 15 bodov. Peter, tak teraz musíte zabrať naozaj, ak chcete ísť do druhého kola. Koľko miest má Slovensko? A 98, B 141, C 172 alebo D 211. Koľko miest má Slovensko? Peter to vyskúša. 211. Nemá čo stratiť. Tipuje 211 a je to trošku priveľa. 141. Je to úplne presne. Mesto je sídlo alebo zoskupenie sídiel, ktoré sa od vidieckých obcí líši koncentráciou výrobných a nevýrobných aktivít, výškovou zástavbou, hustotou zaľudnenia, komplexnou vybavenosťou a sociálnymi vzťahmi. Medzi najväčšie mestá počtom obyvateľov patrí Bratislava, Košice, Prešov či Žilina a dohromady je ich 141. To sme sa zasa naučili niečo nové, tak so šťastím Peter prihral Igorovi a Martinovi body, ani nemusia nič robiť, len čakať na Petrové chyby. 8. otázka. Verím, že budete úspešní tentokrát. Pes, ktorý patrí komiksovej postave Obelix, nesie meno A. Trubadix, B. Panoramix, C. Idefix alebo D. Majestatix. Martin toto vie? B. Panoramix? 100% istota? Ale nie si veľmi istý. Aha. No dobre, Peter, máte body. Nie, volá sa Idefix. Predstavte si to. Príbehy najobľúbenejšieho francúzskeho komiksu sa odohrávajú približne 50 rokov pred Kristom vo vymyslenej dedinke v Gálii. Obyvatelia tam pitím čarovného nápoja získavajú nadľudskú silu, to ste určite už videli. Idefix je malý, rozumný pes, ktorý patrí Obelixovi. Už to teraz vieme, Martin pridelil body ešte Igorovi a Petrovi, ale Petrovi to už na účasť v druhom kole nestačí. Tak ďakujem za hru. Ďakujem za skúsenosť. Tak, keby ste si ju chceli zopakovať, pokojne o pol roka môžete. Do druhého kola nám postupujú Igor a Martin.